Černá labutie znamení, že se blíží něco zlého, co ovlivní životy lidí. Je přece divné, že se nevynořila. Mám takú šialenú teóriu, ktorú zatiaľ nemôžem publikovať, ale dúfam, že sa mi tu v Prahe podarí nájsť ďalšie dôkazy. Dneska sa mi zase zdal ten sen. Jednou jej budeme musieť říct pravdu. Ešte není pripravená. Nový Vojo originál od 16. júna.